Čatný. Čatný je taká omáčočka, džemík by som povedala. To kedy ano. Je to všetko surové? Áno, surové. To úplne nakoniec, prosím ťa, pekne. Poď si dať. Myslím si, že zobral to naše čatny, to domáce a išiel to tam dávať tým našim kolegovcom alebo súperom. Junior na chvíľku zmizol. Kamaráde, domáce čatny donesli marhulové. Svoje? Mhm. Je to marhulka. Ja také ovoňané. Ale fajn. Dobre je to. Zaujímavé, nie? U mesku. To pôjde. Mm. To chili tam robí takú fajnovú vec. No, vyťahuje to. Sústredí sa človek na tú sladkosť toho chili, to trošku pálí. A zrazu príde chili a ešte tam niečo podľa mňa je také... Je tam korenie nejaké. Tak nejaké ovoňané. Nejaký badiančok, no, klinčok, niečo také.